A pozeráme sa záhod, dobre? Tam je. Máte natočené, neboj sa. Ja, že to odpalím. A skočil ti to, že? Ale Paulinka vynikajúco si išla. Ale aj lepšie. Na to, že Kasko vynikajúco. Keby ťa hoci čo bolo, alebo si zase... Ne, v pohode. Hej, tak fajn. A výradu tvárovi. Kde je Casio? Kasio, ja som tam s Peťou. Budeš ju, nech sem byť s tebou. Peťa bude trochu nasratá, ale asi ne. Prečo by mala? Výborne, Týmka. Ty pred cieľom padáš. Keby si vydržala. Vydržala aspoň za tú, že by si capala, ale výborne si. Však mne sa tuto pomaly rozleteval, tak... Jak v týchto pánkach si necítim nohy. Super.